Xiaomi konečne predstavilo svoju vlajkovú like loď Xiaomi 12 Pro a to znamená jedine jediné. Konečne môžem povedať, čo si o tom telefóne myslím. Xiaomi má vo svojom portfóliu dva produktové rady vlajkových lodí, pokiaľ sa rozprávame o smartfónoch a ak berieme do úvahy ich európske predstavenie na trh, tak je to Xiaomi 12, pokiaľ sa bavíme o tom, aká je situácia v roku 2022, respektíve 12 Pro. A potom na jeseň vždy prídu vlajkové lode s prílastkom T. Čiže 4. oktobra prichádzajú na trh vlajkové lode 12T a 12 Pro. Ja som mal možnosť testovať v predstihu najlepšie vybavený model 12 Pro a v tomto videu zhodnotím moje dojmy, poznatky z testovania a takisto sa pozriem aj na medzigeneračné zlepšenie medzi 11 a 12 Pro. Môžem povedať, že 12. Pro je telefón, ktorý výraznejšie neprekvapí a aj keď sa pozriem na to, ako je koncipovaný a aké obsahuje parametre, komponenty, je cítiť, že Xiaomi proste vie, ako má robiť tieto telefóny a nová generácia prináša niekoľko medzigeneračných zlepšení. Jeho základom je rovný displej, nie zaoblený, čiže to, čo bolo typické pre rad T, platí aj v roku 2022, 12. Pro má rovný displej. A takisto k dispozícii nie je ani teleobjektív, čo je fotoaparát, ktorý vždy chýbal z produktového hradu. Takže pokiaľ chceš teleobjektív, odkážem ťa na Xiaomi 12 Pro, ale pokiaľ chceš najnovšiu vlajkovú loď s najvýkonnejším procesorom, ktorý je aktuálne dostupný na trhu, pokiaľ sa rozprávame o tom, že je október 2022, tak práve Xiaomi 12 Pro môže byť zaujímavá voľba. Xiaomi 12 Pro dizajnom výraznejšie neprekvapí, ako som hovoril. Display rovný, zadná strana je takisto z matného skla, telefón sa nešmíka v ruke. A dizajn zadného fotoaparátu pekne koreluje s tým, čo Xiaomi prinieslo na ja. Čiže pokiaľ si postavíš vedľa seba Xiaomi 12 Pro a 12 Pro, je vidno, že to má dizajnerskú DNA totožnú. Display novinky má na veľmi podobné parametre ako pred rokom a znamená to, že je to 6,67 palcová uhlopriečka s rozlíšením Full HD+. Avšak treba povedať, že Xiaomi mierne zvýšilo hustotu tohto displeja, respektíve hustotu pixelov, ktorá dosahuje až 446 pixelov na palec. Je to o trošku viacej ako pred rokom. Obnovácia frekvencia 120 Hz, ale treba upozorniť na to, že telefon dokáže fungovať v režime 30, 60, 90 alebo 120 Hz a medzi týmito obnovacími frekvenciami sa dokáže automaticky prepínať v závislosti od toho, že čo robíš s telefónom, aby sa optimalizovala aj výdrž batérie. K dispozícii je takisto podpora pre Dolby Vision HDR10 a HDR10+, a toto je vlastnosť, na ktorú upozorňujem prakticky pri všetkých mojich recenziách na Xiaomi telefóny, pretože Xiaomi je jediný alebo jeden z mála výrobcov telefónov s Androidom, ktorý podporuje aj Dolby Vision a je to funkcia, ktorú vieš využiť napríklad pri sledovaní Netflixu alebo iných streamovacích služieb. Maximálny jazd dosahuje v prípade vonkajšieho používania až 900 nitov a to je drobné zlepšenie v porovnaní s predchádzajúcou generáciou, pretože v prípade 11. Pro to bolo 800 nitov, čiže o 100 nitov vyšší vonkajší maximálny jas. Len podobne ako keď som testoval aj iPhone, bohužiaľ toto je vec, ktorú naplno dokážem otestovať až počas leta, takže musím si počkať ešte chvíľu. Xiaomi uvádza, že display tohto telefónu dokáže vykresliť až 68 miliard farieb, čo predchádzajúca generácia dokázala vykresliť 1 miliardu farieb. A hoci je to vec, ktorú neviem možno až tak posúdiť, ale z praktického hľadiska môžem povedať, že display patrí medzi hlavné lákadla tohto telefónu, len naozaj nie je to nejaká extra novinka, pretože toto platí prakticky pre všetky Xiaomi telefóny, ktoré som testoval v roku 2022 aj v roku 2021. A musím uznať, že aj napríklad v prípade Redmi Note 11 Pro Plus. 5G, tak tam bol tiež vynikajúci AMOLED display. Čiže toto by sa dalo povedať, že kvalitný display je dnes už prakticky vo všetkých Xiaomi telefónoch a 12 Pro má trošku o niečo navyše. Výborný vizuálny základ doplňa aj nadštandardná stereo reprodukcia zvuku, ktorú zabezpečujú dva stereo reproduktory Harman Kardon s technológiou Dolby Atmos. Ale opäť, toto je vlastnosť, ktorá by som povedal, že už je synonymom Xiaomi telefónov a nielen vlajkových lodí, ale aj niektorých telefónov strednej triedy. Porovnával som 12 Pro s 12 Pro a povedal by som, že tá reprodukcia zvuku je plus minus identická až na nejaké minimálne rozdiely. A to sa týka maximálnej hlasitosti, ako aj vykreslenia dynamiky zvuku, respektíve výšok a basov. Xiaomi 12 Pro poháňa procesor Snapdragon 8 Plus Gen 1, čo je zlepšená verzia procesora Snapdragon 8 Gen 1. A to je procesor, s ktorým sme sa stretávali hlavne v prvej polovici tohto roka prakticky vo všetkých vlajkových lodiach. Môžem povedať, že zážitok z používania tohto telefónu je absolútne špičkový a za mňa patrí aktuálne k tomu najlepšiemu, čo nájdeš na trhu nielen na Android telefónov, ale tým, že tesne pred testovaním tohto telefónu som testoval iPhone 14 Pro Max a potom som prešiel na Xiaomi telefón zo so Snapdragon 8 Plus Gen 1, tak mohol som porovnať aj práve používateľský zážitok ako rýchlosť animácií, celkovú svižnosť systému, multitasking a všetky tieto vlastnosti. A musím povedať, že akože k tomuto telefónu nemám absolútne výhrady. Neviem, či je to dané len medzigeneračným, alebo polo medzigeneračným posunom medzi Snapdragon 8 a 8 alebo je to kombinácia, že Snapdragon 8 Plus plus nadstavba MIUI, ale naozaj akože toto je výborne odladený telefón. Samozrejme, akceptujem to, že nie každému bude vyhovovať nadstavba MIUI, nie každý má rád, ale pokiaľ ti vyhovuje a celkovo si fanúšikom Xiaomi telefónov, tak myslím si, že budeš nadmieru spokojný s týmto kúskom. K nadstavbe EMU je ešte jeden taký subjektívny postreh a síce, že musel som si chvíľu zvykať na to, že v hornom riadku sa v ľavej časti zobrazujú nielen notifikácie z aplikácií, ale aj ikony stavových informácií. Znamená to napríklad, že v ľavom hornom rohu mám ikonu, že používam NFC, že mám tichý režim, že mám režim nerušiť. A pokiaľ by sa dalo, tak by som veľmi rád tieto ikony presunul do pravej časti, ako je to aj v prípade ostatných telefónov. Lenže toto je vec, ktorú som nenašiel, že ako to spraviť a musel som si na ňu zvyknúť. Spomeniem ešte papierový výkon a pokiaľ sa nemýlim, tak Xiaomi 12 Pro je prvý telefón, ktorý som v redakcii testoval ja osobne, pri ktorom som dosiahol viac ako milión bodov v Antutu. Telefón som testoval aj v graficky náročných hrách ako je Call of Duty, PUBG alebo Diablo Immortal a môžem povedať, že aj počas dlhšieho hrania som nemal problém s tým, že by sa telefón nejako prehriaval alebo že by tam boli nejaké problémy so stabilitou. Ale čo si ma naozaj získalo, tak to boli reakcie telefónu počas bežného používania, ktoré naozaj boli citeľne rýchlejšie, plynulejšie v porovnaní s tým, keď som testoval niektoré telefóny zo so Snapdragon 8 Gen 1. Xiaomi 12 Pro ponúka 5000 mAh batériu, pričom reálna výdrž sa v mojich podmienkach pohybovala niekde od úrovni 24 až 40 hodín na jedno nabitie, pričom v rámci tejto doby som telefón používal v závislosti od toho, ako moc som sa hral a či som mal k nemu pripojené aj hodinky cez Bluetooth, respektíve viacero hodinek cez Bluetooth, tak som dosahoval od nejakých 4 do približne 5,5 hodiny aktívneho používania displeja. Podobne ako pred rokom je k dispozícii 120W nabíjanie a v tejto súvislosti poviem, že súčasťou základného balenia je aj 120W nabíjací adaptér aj s ochranným silikónovým puzdrom. A keď som testoval rýchlosť nabíjania v prípade tohto telefónu, tak dal som do nabíjačky telefón, keď mal 16%, tak v priebehu 11 minút sa mi nabil na 87%, respektíve keď som to aplikoval opäť tak v priebehu 16 minút sa mi nabil to 17% na 100%. V tejto súvislosti ale upozorňujem na to, že aby si dosiahol maximálnu možnú rýchlosť nabíjania, je potrebné si nastaviť v nastaveniach batéria, batéria zrýchliť rýchlosť nabíjania, tak je potrebné povoliť toto nastavenie. Štandardne je vypnuté a v takom prípade to potom funguje, že z nejakých 15% na 90% sa mi telefon nabíjal počas 20 minút. Čiže nie je to nič strašné, ale naozaj pokiaľ budeš niekedy chcieť využiť plný potenciál toho rýchleho nabíjania, tak túto funkciu si zapni. Bezdrotové nabíjanie k dispozícii nie je, čo je opäť taká vlastnosť, ktorá dlhodobo chýba v prípade vlajkových lodí radu T. Rovnako nie je k dispozícii ani už spomenutý teleobjektív, či nejaká oficiálna odolnosť voči vode a prachu na úrovni IP niečo, ale keď som zisťoval v Xiaomi, že aké je situácia, tak povedali mi, že hoci to nemá oficiálnu certifikáciu IP niečo, tak má to nejakú odolnosť voči vode a prachu. Čiže nehádzal by som s tým do vody, ale pokiaľ náhodou zmokneš telefónom, tak predpokladám, že to bez problémov prežije. Len potom, keď sa ti utopí, tak akože nikto ti ho nevyreklamuje, keďže tam není žiaden príslob toho, že by to malo vydržať. Predtým, ako sa dostanem k 200 megapixelovému fotoaparátu, pretože to je určite jeden z hlavných lákadiel nového telefónu, tak len dodám, že Telefón využíva operačný systém Android 12 s nadstavbou MIUI 13, pričom Xiaomi garantuje tri veľké aktualizácie systému Android, znamená to 13, 14, 15 a 4 roky bezpečnostných záplat. Ako hovorím, rozumiem, že nie každý bude fanúšikom nadstavby MIUI, ale za mňa musím uznať, že je vidno, že Xiaomi ju dlhé roky vyvíja a aj z hľadiska optimalizácie a viacerých vlastností to patrí k aktuálnej špičke vo svete Androidu. V minulosti som sa stretol s tým, že sa spomínalo, že Xiaomi telefóny obsahujú reklamy a áno, v prípade Redmi telefónov sa mohlo stať, že napríklad keď som spustil aplikáciu čistenie, tak sa tam mohla objaviť nejaká reklama, avšak pri testovaní Xiaomi 12 Pro som si v žiadnej systémovej aplikácii o Xiaomi nevšimol žiadnu reklamu. Jedným z hlavných lákadiel Xiaomi 12 Pro je určite 200 megapixelový hlavný fotoaparát, ktorý následne doplňa 8 megapixelový ultraširokohlý fotoaparát a 2 megapixelový makrosenzor. Je to aj z toho hľadiska, že Xiaomi je jeden z prvých telefónov, ktoré prišli na trh s 200 megapixelovým senzorom. V redakcii sme už mali konkurenčnú Motorola, ktorá má takisto totožný senzor a Xiaomi 12 Pro je teraz Druhý telefón, ktorý sa dostal aj k nám do redakcie s touto technológiou a takisto prichádza aj do predaja. Konkrétne ide o Samsung ISOCELL HP1 senzor, čiže naozaj tá technológia je v prípade oboch telefónov totožná. A možno, že sa teraz pýtaš, že či naozaj potrebuješ 200 megapixelový fotoaparát, keď môžeš mať 108 megapixelový fotoaparát za menej peniazy, alebo je tu 50 megapixelový fotoaparát, alebo základný iPhone má 12 megapixelový fotoaparát a vlastne Všetky telefóny fotia v štandardnom rozlíšení 12-megapixlovej fotky. Ej tak vlastne na čo to je? 200-megapixlový hlavný senzor. Jeho prínos, ak beriem do uvahy moje skúsenosti, povedal by som, že spočíva najmä v tom, že fotoaparát dokáže naozaj veľmi rýchlo zaostrovať a takisto vďaka takémuto vysokému rozlíšeniu dokáže točiť aj 8K video pri 24 FPS. Čo hovorím si, ok, osobne si nepotrebujem robiť 8K video, ale pokiaľ niekto náhodou by chcel, tak tá možnosť tu je. Ale z hľadiska praktického určite oceníš to rýchle zaostrovanie a takisto aj to, že v prípade 12 megapixelových fotiek sa zgrupuje 16 pixelov do 1 megapixelu a vďaka tomu dokáže potom aj ten fotoaparát získať viac dát, viac detailov zachytiť a viac svetla, aby tie fotky boli krajšie aj v horších svetelných podmienkach. Počas testovania som porovnával Xiaomi 12 Pro aj s iPhone 14 a môžem povedať, že v niektorých scénách dokázal zachytiť viac detailov v porovnaní s iPhone a potom to už bolo hlavne o tom, že ako tú scénu podal iPhone, respektíve Xiaomi z hľadiska nejakého podania farieb, respektíve vyváženia bielej. Povedal by som, že Xiaomi trošku išiel mierne do takého chladného podania, ale to sú potom v podstate závisí od toho, že čo ty preferuješ a aj súčasťou tejto videorecenzie sú nejaké fotky, kde si môžeš porovnať, ako fotí Xiaomi 12 Pro v porovnaní s iPhonemi. A pokiaľ by ťa zaujímali ďalšie detaily, tak na našom webe nájdeš fototest, respektíve recenziu na tento telefón, kde potom si môžeš pozrieť ďalšie fotky. A takisto v popise videa sa nachádza aj link, aby si si stiahol originálny fotiek z môjho Googleového úložiska a tam si to pozrieľ pekne v plnom rozlíšení. A pokiaľ by si chcel fotiť 200 megapixelové fotky, je to možné, pretože je k dispozícii režim fotoaparát viac Ultra HD a tam môže sa prepínať medzi 50 megapixelovými a 200 megapixelovými fotkami. Opäť porovnanie, že štandardný režim 50 a 200 vidíš vo videu a k tomu len poviem, že 200 megapixelová fotka má 53 mega. Ignorujúc rozlíšenie by som povedal, že Xiaomi 12 Pro Fotí na svoju cenu veľmi dobre a v niektorých scenách fotí aj lepšie ako základný iPhone, ktorý sa predáva za 1000 eur. Čo sa týka hlavného fotoaparátu, čo sa týka ultraširokoúhleho fotoaparátu, ten má síce rozlíšenie iba v odzovkách 8 megapixelov, ale tá kvalita fotiek povedal by som, že zodpovedá cene a aj tu je vidno určitý medzigeneračný posun. Platí, že počas dňa fotí to dobre, počas noci sa už môže objaviť trošku šumu, trošku sa strácajú detaily, ale v takom prípade odporúčam použiť nočný režim, ktorý naozaj dokáže pomôcť hlavne tej ultraširoko uhlej fotke. Môžeš ho používať aj s hlavným foťakom, avšak ten vo väčšine prípadov by som povedal, že fotí lepšie fotky bez nočného režimu, pretože nočný režim niekedy až umelo osvetlí tú scénu a osobne mi vyhovovalo to, ako fotilo štandardný režim hlavného aparátu. A čo ma potešilo, tak hlavný fotoaparát má aj optickú stabilizáciu a toto je opäť medzigeneračné zlepšenie, nakoľko 11. pročko optickú stabilizáciu nemalo. A testujeme aj selfie fotoaparát, ktorý dokáže robiť záznam videa vo Full HD pri 60 fps, čiže 4K v prípade predného fotoaparátu nie je k dispozícii. To je iba k dispozícii v prípade zadného fotoaparátu. A keď pozerám na ten telefón, tak ešte mi napadla jedna vec, ktorú som zabudol spomenúť a síce, že už dnes v roku 2022 sme si zvykli na to, že zadný fotoaparát väčšinou vystupuje zo zadnej strany telefónu a nie inak je v tomu aj v prípade Xiaomi 12 Pro, len teraz už prichádza nový trend a síce, že sa nám tu robia takéto pekné schodíky. aby som bol konkrétny, tak prvý schodík vystupuje na úrovni 2,1 mm a druhý schodík potom na úrovni 3,5 mm. Ak to porovnávam s tou rovinou, na ktorej sa nachádza zadná strana. Ale pokiaľ použije silikónový obal, ktorý je súčasťou základného balenia, tak povedal by som, že až takto nebudeš vnímať, pretože tento práve vyrovná na úrovni toho druhého schodíka. Takže to je Xiaomi 12 Pro cena ešte. Tá by mala byť podľa mojich informácií 799 eur. Pokiaľ by sa náhodou niečo zmenilo, nájdeš to v popise videa, respektíve v komentári pod videom. Ale pokiaľ berieme do úvahy, že naozaj tá finálna cena bude 800 eur, tak by som povedal, že z hľadiska pomeru cena výkon, cena výbava, cena lomeno 200 megapixelový fotoaparát, tento telefón bude patriť medzi cenovou najatraktívnejšie riešenia, ktoré sú dostupné na trhu. Čiže z tohto hľadiska určite palec hore a palec hore dávam aj za celkový používateľský zážitok, respektíve odladenosť telefónu ako takého, kde ako vravím za mňa jeden z najlepšie odladených a najsvižnejších nielen Androidov na trhu. Chválim, kvalitný displej, vysoký výkon, 200MP fotoaparát je zaujímavá technológia, s ktorou ešte sa bude musieť pohrať, aby som naozaj zistil, kde má obmedzenia a ako naplno využiť jej potenciál. A 120W nabíjanie, to je skvelá vec, pretože na to keď si zvykneš, tak nebudeš chcieť iné nabíjanie. A plusové body dávam Xiaomi aj za to, že touto nabíjačkou 120W naplno nabíješ aj notebook a že Xiaomi telefón naplno nabiješ aj inou rýchlou nabíjačkou z Power Delivery, čo nebýva vždy úplne štandard v prípade čínskych výrobcov. Ak by si mal nejaké otázky, pokojne to napíš do komentára, tam to môžeme rozobrať a pokiaľ sa ti páčila táto videorecenzia, daj palec, mňa to poteší. A keď chceš sledovať našu tvorbu aj naďalej, nezabudni dať odber a potom sa zase vidíme niekedy na budúce. Zatiaľ, Ahoj!